Použijem túto šnúrku z padáka na výrobu môjho luku, s ktorým si chcem uloviť nejakého zajaca alebo nejakú myš alebo niečo, čo lieta. Hore zaviažem. Šnúrka z padáka je trochu ako guma, ale keď sa natiahne, bude ako šnúrka, to by povedal jeden známy, ktorého som stretol minulého roku doma. Tak to ešte raz previažem. Dúfam, že to bude dosť pevná šnúrka, lebo luk musí byť poriadne napnutý, aby mal švih. Na druhej strane si spravíme takto zárez. Tu na z tejto strany, aby sa nám šnúrka neodondievala. Takto. Už mám tupý nožik, lebo som hľadal chrobákov pod kôrou sekvoj. Myslím, že to by aj stačilo. Malo by to byť dosť. Do piky. Fotku dávaj, aby všetci nezaplutovali. Please, Anderu, málo som to natahol. Dobre. Píp. Píp. Šip. Dluhy. Takýto dvojitý šip sa používa pre lov takzvanej double zvery. Keď máte dva objekty pri sebe, aby ich zasiahlo jedným šipom dve muchy, ako sa hovorí, jednou ránou dve muchy trafiť. Skúsim uloviť hentoho zajaca stojatého za kríkom, ale potrebujem skrátiť šip. Skúste na takúto veľkú. No ešte s nožom. Takto. Ty vole. Vedľa. Je tam. Skúsim ešte uloviť letiaceho jastraba. Skoro. Zajac mi stačí. Idem sa nájsť.